Takže čaute ľudia, vítam vás z nového videa. V tomto videu si zahrám za takého Brawlera. A hneď vám vysvetlím, čo myslím. No, ja som včera hral a viete, ako sú tie daily star dropy. Tak som dostal posledný mythic star drop. Hovorím si, nič nemôže padnúť. A padlo tam 1000 kreditov. Pravdepodobne už viete, čo to znamená, keďže aj práve toto. Bohužiaľ som nestiel natočiť, ako sa ten Brawler točí. Akože chápete, že keď už je animácia, že ho získavam. A tu vám ukážem, ako som ho získal. Sorry, nenahrával som so zvukom. OK, takže ako ste mohli vidieť, tak mám Chestra. Plne dole. Clancy je tu už za 3 dní. OK. No, tak začali som s upgradeovaním. Určite na 11. Na Chestra som sa extrémne tešil, zaslúži si to. Gadget si ešte nie som až tak veľmi istý, ale Star Poweru viem. Toto je blbosť, takže za mňa toto. Pretože oni upravili Chestra, pre tých, ktorí nevedia, kedy táto Star Power neexistovala, namiesto tejto bolo, že strieľal na 4. shot si vystrelil 4 tie zvony, alebo čo to je. Ale už to robí normálne, aj keď nemám Star Poweru. Gear by som mu dal asi Shield. A ešte predtým za mňa bude lepšia gadžeta tento Candy Bean. Tu by som mu dal asi ten Shield. A ešte dajme damage. Ešte sa pozrieme na taký skin. Lucky Chester sa dá kúpiť. Tak. Moje blingy rip, ale nevadí, za chvíľu aj tak nová season, takže blingy budú späť. Yes. Ešte som sa strašne tešil. OK, poďme si zahrať. Tešte sa na opening, ja som sa pomýlil v minulých videách. Není to v útorok, toto video vychádza v útorok, ale je to vo štvrtok. Je nová season, takže video vo štvrtok. Mali sme sa začať lepšie triafať asi. Ale to sa naučím, veď aj tak hrám ešte proti botom iba. OK, už mám tento toxický sprej. Ani som im nedal toxicitu. A 4000 damage s dvoma, taký istý. Čo nám to dá? Speedku. No tak poď poko. To je toto. Teraz som silnejší. Dáme si heal. Ten sa dáva asi vždycky, keď mám menej HP. OK, uvidíme sa pri real hráčoch. OK, už tu mám real hráčov. Nevidím tu ani žiadneho Dauga, ani nič také, tak poďme na stred. No poď. Bum. OK. Zatiaľ to zvládam. OK.
Daj spítku. Nedal spítku. Neviem, čo dal. OK. No problem. No problem. Sir. No problem. No a ešte sa na štvrtok, pretože bude extrémny opening. Tu tiež asi nie je až taký veľmi nebezpečný, tak poďme na stred. OK. Vyzerá to tak, že to asi nikto není. Ale idú sem. OK. Spajka som dal, tam nech sa vyfajtia. OK, Maisie odišla. No, nedalo mi to heal. Nevadí. Kde je? Kde je? Ukáž sa. OK. Yes. Tak jej treba, Maisie. Nebaví ísť na stred, ale zase o Winstrik nechcem prísť. Takže, no teraz je tu Dog, dvaja. Nejdem na stred, ale potom sa ich skúsim zabiť. Aha, tam teda má ďalšie dve bedny. Tak na strede sú dobré fajty. Ježiško. Nechápam, čo robil. Ale vôbec mi to nevadí. OK. Daj heal. Nedal heal. Fuj. Dal heal. Dobre. OK. Začne strana dosť baví hrať, je to super brawler za mňa. A už viem, čo som chcel povedať. No tak keď mám Brawl Pass, tak sa získa 3000 kreditov. Takže ja už by som mal Cordeliusa, pretože ja mám 800 kreditov, ešte sestra. Ale ja si switchnem na Clancyho, takže sestra bude mať jedine, ak mi padnú kredity, ináč ho bude mať iba na ďalšiu season. Kitty! Ježiško, to není len mačička. Zomri. Nevadí, zomrela aj mačička. LL. Kit. Teraz hra proti botom, to sa idem pri ľuďoch. OK.
Ľudia sú tu. No ak mi... No hej ma. Ako myslíš? No Cordeliusa si jedine odomknem, ešte skôr než bude nová season. Teda ešte ďalšia. Na ďalšiu season si odomknem Clancyho. Ak ešte skôr, ak jedine, že mi padnú kredity. Nahajte ma. Samej kovia. Strašne sa mi páči tento skin aj taký od neho. A Joutina vyzerá lepšie než na normálnom. Aha, pozrime, koho to tu máme. Koníka. Za tebou hneď idem. Jasno, dá mi to heal, keď sa nehýlem. Dobre. Ty mne dávaš dislike. Chester, extrémne OP. Som sa len tak randomne zľakol a vypol som ho. Ale mne to nevadí. Mám 41 717. Už mám 900 kreditov dokonca. Už mám 12 boxov. Plus ešte do konca boxov je 3 dní v čase, keď to natáčam. A mám 51 star dropov. Tu mám ešte jeden quest nesplnený, ten si splním. A tešte sa na extrémny opening vo štvrtok. Zatiaľ. Čaute.